Minister vnútra Slovenskej republiky Matúš Šutaj Eštok prináša horúce novinky ohľadom bezpečnostného rizika pre Slovensko. Najvyšší súd rozhodol o sťažnosti muža z Tadžikistanu a zamietol ju. Pred pár dňami sa správny súd stotožnil s migračným úradom ministerstva vnútra Slovenskej republiky, že muž z Tadžikistanu je pre Slovenskú republiku nebezpečný. Dnes už máme neoficiálne informácie, že sťažnosť voči jeho zaisteniu bola najvyšším súdom Slovenskej republiky zamietnutá. Keď som zvolal Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky kvôli osobe AK z Tadžikistanu, pretože ho bezpečnostné zložky vyhodnotili ako nebezpečného, experti na bezpečnosť ako Štefan Hamran a Jaroslav Naď sa vyjadrili, že šírim zbytočnú paniku. Slovenské súdy sa však vyjadrili jasne. Rozhodnutie zložiek ministerstva vnútra pod môjim vedením boli správne a opodstatnené. Experti zo skrachovanej opozičnej strany by mali vážiť svoje slová, pretože svojimi domnienkami a profesionálnymi vyjadreniami škodia našej krajine.